že v tejto chvíli ale však zostáva na základni jediný dnes český tým. Mali sme síce nahlásených Doprošovčanov alebo SDH Doprošovice od Prahy, ale bohužiaľ nemohli sa k nám dostaviť. Každopádne sľubujú nám odvetu, dvojnásobnú odvetu, pretože nebudú u nich párkrát. Navyše, každopádne naša družebná obec povedala, že dnes nemôže fakt skutočne. Nezávidíme im ten ich dôvod, ale Francova Hota, muži k nám prišli z Českej republiky. Páni, na vašu počesť hymna Česká zaznie určite na konci. Za nimi Libichava, muži, šport, potom prídu Záblatie, ženy športové, za nimi Orechová Potvoň, muži, potom Dolné, ten dvorec, ženy klasika, za nimi si ešte upresníme celkové poradie. Časy, keď nie dámy, zapíšte